Teleráno na cestách je v Ománe, štvrtej najbezpečnejšej krajine. Nájdete tu pekné pláže, hotely s all-inclusive službami, dobré jedlo a na svoje si prídu aj deti. Detská zoo priamo v hoteli? Kto by to bol povedal? A čo joga? Na pláži? Aj tu sme si zacvičili. Oman ponúka okrem vylihovania a leňošenia na pláži aj veľa výletov, ktoré môžeme absolvovať. Pre milovníkov história, pre tých, ktorí chcú naozaj vidieť, ako sa kedysi žilo, ale aj zažiť miestny dedinský život, sa určite oplatí zástavka v Starom hrade v mestečku Taka. Veľmi obľúbeným výletom, hlavne pre rodiny s deťmi, je návšteva oáz, ktoré sú kúsok priamo od hotelového komplexu. Samozrejme vidíme aj množstvo tiav. Okrem toho odporúčam jeden z najzaujímavejších výletov, a to je výlet do púšte. Púšť, to je kapitola sama o sebe. Dobrodružstvo začína už cestou, a to zastávkou na ťavej farme. V Ománe chovajú ťavy a rôzne preteky organizujú v kráse, v tom, aké sú rýchle a v mese. A my by sme tu mali mať aj budúcu misku, a toto je majiteľ, ktorý nám teraz niečo o tej budúcej miske povie. Majiteľ farmy. Marhaba, zahala bkom v azbet šazar v Toubar. A hadi oslalt al-bakar. Halib ba'r fi mantaqa. Wallah yib al-khair. Netuším, čo hovoril, ale bolo to zaujímavé. A odmietnúť ťavie mlieko sa nepatrí. Tak sme ochutnali aj za vás. Dobre. Mlieko paseku nenarobilo. Vychutnať sme si teda mohli aj púšť. Salam aleikum. Ak sa vyberiete na dovolenku do Ománu, výlet do púšte by mal byť tak trošku povinný, pretože to, čo zažijete tu, či už pri jazde, alebo priamo na dunách, nezažijete nikde inde. Verte mi.